Robil som novú krabičku na bookmarkery, no a chcel by som počuť váš názor, že čo si o tom myslíte. Toto je nová, ale ukážem vám najprv teda starú. Stará krabička vyzerala takto, vlastne bola v takejto stránke použitej starej knihy. No a keď to chcel človek rozbaliť, tak to musel takto roztrhať alebo tak neopatrne proste rozbaliť. Potom sa mu objavila takáto kartónová krabička. Bohužiaľ aj tie kartónové krabičky šli dosť ťažko niekedy otvárať. Tak to tu vlastne otvoril, tak zapal tú škatulku. Tu mal ešte ďalšiu kartičku, kde bolo nejaké ďalšie info. A potom už bookmarker a vrecuško samozrejme. No a teraz to bude vlastne v takejto drevenej krabičke. Na vrchu bude takýto text. Tu je samozrejme aj bookmarker vyobrazený. Vpredu som dal takýto obrázok knižočiek. Tu je originálny darček pre knihomola, potom rozmer. Na zadnej strane bookmarker pomáha pohodlne držať knihu v jednej ruke, bez toho, aby sa zatvárali alebo prevracali stránky na knihe. Bookmarker je vyrobený zo strokov starého dubového dreva. To drevo vlastne som získal zo starej stodoly, takže to je ako... Není to vymysel, no a tuto ten text sa opakuje, tak ešte neviem, že za čo by som to zmenil. Takto sa to otvorí, tu sú vlastne potom zobrazené aj, že sú rôzne veľkosti, že treba si vybrať ako tú svoju. A vlastne takto už bude bookmarker. Tuto ešte ale bude ako keby v nejakej takej ďalšej ochrannej vrstve, aby to vlastne človek mohol normálne takto otvoriť, ale nevyťahne ho, bude to proste v takom igelite, ale toto som ešte tam nedával tak. No a zaujímavé, že čo na to hovoríte, že jaký v tom vidíte rozdiel, prípadne ak ste už bookmarker videli. A tak. A pokiaľ by ste samozrejme mali o bookmarker záujem, tak ho nájdete na www.interes.sk.